Poďte so mnou do kína na film Good Fortune alebo po slovensky Boží úlet do Stereo kina v Košickej galerke. Mimochodom toto video vzniklo v rámci mojej spolupráce so sieťou Kin Stereo, s ktorou vám tento rok prinesiem viac filmových tipov, premiér a pohľadu do zákulisia. Ak sem pôjdete autom ako ja, mám pre vás tip. Zaparkujte na najvyššom poschodí parkovacieho domu, ako môžete vidieť na videu, odkiaľ to máte do kina doslova na pár krokov. Halloweenský vodík si Stereo ide v plnom prúde, už pri vstupe vás privíta výzdoba, ktorá vás pobaví a dostane do tej správnej nálady. Snackbar už klasicky plnej sladkosti, popcornu. A keď sa rozhliadnete, plagáty aktuálnych premiér vám hneď pripomenú, že október aj november sú na kinozažitky pomerne štedré. Len čo sa usadíte v sále, halloweenská atmosféra z chodby ostáva za dverami, tu vás čaká čistý filmový zážitok. Sála je síce klasická, no sedačky pohodlné a projekcia na veľmi slušnej úrovni. Úprimne, ja do Steria chodím rád, je to príjemné miesto na pozeranie filmu. Boží úlet bol príjemným prekvapením a tento film si určite zaslúži samostatnú recenziu, ktorú nájdeš už čoskoro na mojom profile. V rámci spolupráce so Stereo ma čakajú ešte 3 filmy a jedným z nich je Predator Badlands, ktorý má premiéru už 6. novembra. Tento film si pozriem priamo v Prešove, kam chodím pravidelne na veľké filmové premiéry. Tentokrát však navštívim sálu Stereo Golden, na ktorú sa úprimne teším, takže ma nezabudnite sledovať.